Tak toto je kúsok exteriérov. Pamiatky UNESCO, evangelický kostol, artikulárny, drevený, 1100. Bývajú tu aj koncerty, dobré miesto na návštevu. Takže bez jediného klinca. Po Jozefovi II. Jozef II. Bol, viete, na tróne, na habsburskom tróne. Hronsek v blízkosti hradu. Toračný patent Jozefa II. Umožňoval evanjelikom stavať na okraji obcí v zlých podmienkach svoje kostoly. Sem chodili aj moji rodáci, Poničania. Takže aj koncerty, aj služby Božie tu bývajú. 1100 ľudí. Vo vnútri niečo deje, takže z interiérov už mám záznamy, tak tie sú k dispozícii na kanáli Výhľady do slovenských kopcov. Nádherný aj vodný hrad. Chyba je jedna jediná, že tam vrzgajú schody, tak aj pri nejakej návšteve, oneskorenej návšteve, alebo keď tam niekto vstupuje do chrámu, tak vrzgajúce schody v drevenom artikulárnom kostole, evangelický kostol, ako hovorím, Hronsek pri Hrone, pamiatka UNESCO. Je zabúdam. Závora, no to nie je závora. Takže detaily exteriéru. A svieti sa aj tam akcia. Videl som nejaký autobus. Asi objednaná prehliadka.